Na kolbisku sa nám predstavuje Patricia Chudá, Samuel 4, Považaný, Severný vietor. Pripraví sa Soňa Orčíková, Daniel Sikora, Michal Benčo, Dorota Kotrádiová, František Pál a Michal Žák. Je to tu 0 trestných bodov v čase 69,46 pre Patriciu Chudú do Samuela 4 aj pre Strmejov. Soňa Orčíková, jazdec bol vylúčený pre skok mimo poradí. Patricia Chudá, Samuel 4, Považaný, Severný vietor. Ale veď to není príjemný, preto to nechajte ma teraz, prosím vás. Nič to nechce len túto nezhodiť. Naozaj zaslúžený potlesk 48, 86 a prvý čistý parkour rozskakovania pre Patriciu Chudú so Samuelom 4. Daniel Sikora, Kometa 4. Na prvom mieste cene primátora Trenčianskej Teplice. Po zaujímavom rozskakovaní sa stal Daniel Sikora na koni Kometa 4, Sikora Motešice. Dekoruje Peter Paličič. Pohár odovzdáva primátor mesta Trenčianskej Teplice, pán Škultéty, zároveň riaditeľ pretekov. Na mieste druhom sa umiestnil František Pál na koni Salvatore Volví, Penzona Bratislava. Dekoruje pán Peter Juhas, člen rodcovského kolegia. Cenu odovzdáva pán poslanec Ďurina. Na mieste treťom sa umiestnila Patricia Chudá na koni Samuel 4. Považaný, Severný vietor. Dekoruje člen rodcovského kolegia pán Peter Paličič. Cenu odovzdáva pán primátor Škultéty.
Gratulujem víťazovi Danielovi Sikorovi a umiestneným jazdcom Františkovi Pálovi, Patrici Chudej, Michalovi Žákovi, Zuzane Ivánkovej a Jurajovi Berovi a prosím o čestné kolo. Ďalej mi dovolte poďakovať riaditeľovi pretekov a primátorovi mesta Trenčanskej Teplice, pánu Škultécimu, za obrovskú prácu a charizmu, ktorú on a jeho tým venoval usporiadaniu týchto jazdeckých pretekov 22. ročníka v Trenčanských Tepliciach v prekrásnom parku a pevne verím, že aj budúce ročníky budú dosahovať takúto úroveň a takúto dobrú atmosféru, na ktorú sa tešia jazdci nie len zo Slovenska, ale aj zo susednej Moravy a Česka. A svojou účasťou aj v budúcich ročníkoch podporia toto podujatie.